Dobrý deň, toto je tretia otázka základy, pokladky, montáže optických vlákien kábelov. Výstavbu optických kábelov je možné riešiť teda pokladkou a pokladkou sa myslí vo všeobecnosti. Najprv si povedzme, z čoho sa bude skladať taký kábel. Taký kábel sa bude skladať z menších ako takých jemných kábelov, ktorý bude pozostávať do súboru nejakých malých vlákien. Vlákno myslíme, že vlákno ešte chránené nejakou izoláciou, tak my si teoreticky môžeme zobrať, že toto je jeden kábel so súborom vlákien. Sú rôzne typy kábelov a tie sa vlastne zafúkávajú do takejto veľkej trubky, dajme tomu, že tento kábel sa zafúkáva do takejto trubky alebo vkladá sa. No a teda my ukladáme zavlečeného kabelu do trubiek, takže my ho nejako zavlečeme do tej trubky, buď ho stiahneme, zatiahneme alebo zafúkneme. Potom môžeme ukladať uloženého kábelu iným spôsobom do ochrany, teda ten kábel vložíme do nejakej ochrany a vlastne uložíme ho niekde a uložením samostatne, takže ten kábel teda vykopeme drážku napríklad a vložíme ho, vlastne tento súbor týchto vlákien, vložíme ho do tej drážky v chodníku, prípadne vložíme ho alebo zavesíme ho na stĺpy a vlastne vlastne nainštalujeme takýto optický kábel. Takže to bude uložením samostatne. Montáž mikrotrubičkovaním je takým, že vlastne my budeme do tejto trubky dostaneme nejaké vlákno, to si povieme ako. A potom uloženie do kanálového systému, tam vlastne v kanále vytvoríme nejakú drážku, tam vyfrezujeme drážku, do toho to vložíme, prípadne zatmelíme a dáme na strop z toho kanálu. Takže poďme si povedať, jak to teda zatiahneme. Zatiahnutím teda do tejto nejakej chráničky a potom vložením do zeme. Buď budeme mať tú chráničku už v zemi, alebo to robíme, väčšinou sa to už robí, keď sú najprv sa robia chráničky a potom sa to tam nejako zaťahuje. Tak môžeme to robiť zatiahnutím, to znamená, že nejako potiahneme. To znamená, že sa to dáva ručne alebo strojovo. Ručne sa robí krátke vzdialenosti. Zatiahnutie musí byť plynulé bez nápäťových rázov, teda musím plynule ťahať, aby tam nevznikli nejaké mikrotrhliny, alebo strojovo, to sa už bere na niekoľko set metrov. Často sa používajú ťahacie lanko, na lepšie klzanie sa používa mazadlo alebo plastikové guličky. Takže to je tým, že zatiahnutím. A zafúknutím, tam sa používa na ten samotný kábel, sa dá piest, do ktorého ten piest sa vloží do tejto trubky a potom sa zafúkáva, to znamená, že vloží sa kompresor, zaizoluje sa a s nejakým tlakom sa fúka. Čím je vyšší tlak, tak ten ide rýchlejšie, takže tam treba dbať na to, aký tlak tam ide a vzdialenosť je okolo 2 km. Teda to zafúknutie môže byť bez piestu alebo s tým samotným piestom. S týmto piestom teda keď tam nič není, a keď je tam bez piestu, takže to sa zafúkava bez toho, keď tam už asi aj niečo je. Takže tam sa už používa nejaký parafínový olej, drážkové koly sa používajú na vstupe toho, keď sa tlačí to vlákno a ešte plus zafúkáva sa, tam používajú ešte koly s drážkami, ktoré majú tlakovú silu vyvíjajú na ten samotný kábel pri vkladaní do tej trubky. Takže to sme si povedali zafúknutím a zatiahnutím. Ukladanie uloženého kábelu iným spôsobom ochrany, to znamená, že tam to sme si už povedali, že ten kábel vložíme do nejakej ochrany nejakým iným spôsobom a to môžeme niekde nainštalovať do zeme alebo inde a vložením samostatne, to sme si tiež povedali. Montáž mikrotrubičkovaním, to sme si nepovedali, to je vlastne vtiahneme, nejak zafúkneme túto mikrotrubičku už do existujúceho do nejakej trubky, kde sa nachádzajú už nejaké kábely a do tej trubičky potom zafúkneme samostatné vlákno. Toto sa používa v systémoch, kde je posledná míľa, to znamená, že pri domoch, panelákoch, kde sa je lepšie vyčleniť to samostatné vlákno pre daný panelák.
Teraz si pozrieme niekoľko druhov kábelov. Najprv si ukážeme štruktúru kábelu. Vidíme, že toto je celkový ten kábel, ktorý sa skladá z niektorých takých trubičiek a v tom sú nejaké vlákna. To vlákno je zložené z toho jadra a obalu. Takže vidíme, že 50 mikrometrov a 125 mikrometrov. Potom je tam nejaká primárna ochrana a sekundárna ochrana. A potom to je súčasť takej maličkej trubičky, ktorá je vsadená 7 mm nejaká. Takže máme sekundárne ochrany, čo sú vlastne tieto, vidíme, že môže to byť v tej trubičke vložené takto voľne alebo tesne. Keď je to voľne, tak to dávajú sa pre väčšie ohyby a tesne, keď je, tak je vyššia odolnosť voči nárazom. Potom by sme si ešte povedali nejaké špeciálne vlákna, aké sú napríklad veľmi rozšírené ribbon, páskový kábel, kde vlastne tá páska je takto skrútená a v kábel je vlastne kruhový, alebo je to valec. Ale výhoda hlavná je tá, že tam na koncovky sú robené do takýchto obdĺžníkov, ktoré sú na sebe navarené. Výhoda hlavná je tá, že pri zváraní môžeme zvariť až 12 týchto nejakých vláken naraz, to znamená, že jedno vlákno, druhé, tretie naraz privarím. Takže to je tak. Podmorský kábel keby sme vedeli, že aký priemer, tu máme nejaké vlákna a tu sú nejaké medené vodiče, ich pancierujú zase nejaké kevlárové vodiče, ktoré chránia vlastne pred žralokmi a inými nárazmi pod morom, ale aj dôležité sú tieto medené. V podstate tie sa používajú na napájanie tých zosilovačov alebo tých zariadení, ktoré sú po trase, napríklad optických laserov, opakovačov a tak ďalej. Potom tu máme úhlovú štruktúru, kde vidíme, že tie vlákna sú v tej sekundárnej ochrane takto naukladané, čo majú vlastne úhlová štruktúra má dosť veľkú sílu. Takže v tom odolnosť voči nejakým nárazom, takže v tým to je taká tiež špecialitka. Potom sú tu nejaké špeciálne vlákna, kde vidíme, že túto jedno vlákno je zase chránené ešte takouto nejakou ochranou. To znamená, že tam mnohovidové čerpanie, tam vzniká nejakých tej energie svetelnej a vlastne on to dopuje, to vlákno ďalšou energiou pri štruktúru a logiku toho dopovacieho zosilovača, je to v podstate zosilovač, si môžeme pozrieť niekde inde. Potom sú ešte polarizované vlastne, ak sa otáčajú navzájom sebe tie osy, že keď sa otočia takto a x-ová osa na y-osu, tak sa polarizujú, tak znamená, že sa odstraní jedna polarizácia z tej svetelnej vlny, takže plus minus, že nastavíme polarizáciu. Potom sú tu mikroštruktúrne optické vlákna, kde vidíme, že tie vlákna sa takto nejako dajú dokopy a potom sa tu spečú dokopy a vidíme, že tu sú mikroštruktúrne optické vlákna, ktoré sa využijú na naviazanie každej tej nejakej vlnovej dĺžky do jedného tohto mikrovlákna. Takže to sú také zaujímavosti. Takže máme teda dopovaný zosilovač, čo je tento. V strede je teda jedno videové vlákno, ktoré je nadopované vonkajšou energiou a polarizované je to polarizácia toho lúča. Vyčleňovanie alebo zlučovanie svetelného žiarenia je tam strata asi minus 10 dB, je tzv. Prepínačom, ktorý funguje asi takýmto smerom, že tento vlastne sa pohybuje hore-dole a toto je filter a on vlastne tým, že poloprepustným zrkadlom tuto urobí odraz týmto smerom a tento odraz urobí týmto smerom, tak vlastne v podstate nadviaže túto lambdu, ktorá prichádza týmto smerom do tohto vlákna a vlastne túto lambdu zase pošle týmto, takže takýmto nejakým jednoduchým princípom naväzovania alebo vyčleňovanie tej lambdy. Čo sa ešte pozrieme, vrátime sa ešte k tej povedanej, tu som ešte pridal mikrotrubičky, ako vyzerajú, že ak tu sa vlastne tu je celá tá nejaká trubica s tými vláknami a tu sa nastreľujú alebo nafúkajú tie mikrotrubičky a tu je vlastne princíp, jak sa to vlastne dáva. Vidíme, že tu je nejaký kompresor, ktorý vlastne mazace impulzie, ktorá je sem, ktorá sa vnáša sem a on vlastne vlákno bere z tohto zásobníka a dáva ho vlastne sem do ďalšej rúry, buď zafúkovaním, alebo teda sme si povedali zatiahnutím.